klasický zápas o záchranu. Zápas možno neponúkol možno toľko kvality, neboli tam šance možno jedna na druhej, na ďalšej, ale klasický bojovný zápas a sme veľmi smutní, lebo sme mali prvý krok k tomu, aby sme boli relatívne v kľude, čo sa nám nepodarilo využiť. Ale sú ďalšie tri zápasy, myslím si, že máme kvalitné mužstvo a dokážeme to zvrátiť na našu stranu a zachránime ligu pre sereť. Otázky? Možno podobná už teda to dneska bola, a dneska to bolo dosť tých emócií. Ako to ovplyvnilo z pohľadu hráča celé to stretnutie? Ono sa to kopilo postupne, dá sa povedať, že možno to aj vyvrcholilo tou penaltou a potom červenou kartu. Tak ako to ovplyvnilo mentálne nastavenie? Tak bolo tam veľa faulov, veľa súbojov, možno aj otočených na jednu na druhú stranu, aj tá penalta možno bola sporná, ale proste také sú zápasy a my sa musíme vedieť s tými emóciami vysporiadať, či je faul, nie je, alebo také veci a my to musíme v hlave zvládnuť a proste ísť za tým víťazstvom, čo možno dneska nám chýbali nejaké šance a asi na tom to padlo, že proste, že nemali sme šancu, možno jedno to brvno, ale my sa musíme viac tlačiť do koncovky, čo dneska tam toho bolo málo. Tréner rozprával o tej zmene systému, ktorá prišla, začali ste hrať na 3-4-3. Z vášho pohľadu, z kraja, aká to bola zmena? Tak v podstate, keď hráme na tých troch vzadu, tak my Vimbeci sme vlastne vyššie a dostávame sa viac do tých krídelných priestorov, dávame tam centre, ale hovorím, veľa centrov tam bolo zblokovaných, nedostávalo sa to tam moc a proste nemali sme nejaké šance a na tom to asi bolo. Prišla tá červená karta, už aj pán tréner naznačil, že niekedy to samozrejme nemusí úplne vypaliť a pomôcť, tak aký bol ten prvotný pocit v hlave, že dá sa to ešte zvládnuť, keď si sa dozvedeli, že teda budete hrať v prevahe? Tak úprimne veril som, že dáme gól, lebo proste po tej červenej karte sme mali viac hry. A mali sme tam náznaky, tlačili sme sa tam, ale proste neprišlo tam nič také a neviem, no musíme sa s tým lepšie vysporiadať, keď hráme o jedného viac proste za tých 15 minút alebo 20, či koľko sme to hrali, proste musíme dať gól. Často sa hovorí o tom, že nejaký taký jeden bod z každého stretnutia sa dá zobrať a zlepšiť to do budúcnosti. Čo by mal byť také memento z tohto stretnutia? Tak ťažko povedať, no proste my musíme bojovať, hrať srdcom, teraz o tú záchranu sa musí hrať len takto, proste tam veľa zápasov nie je o kvalite, to proste my musíme bojovať jeden za druhého, proste tam nemôže sa jeden povyšovať na druhého, proste dneska sme, myslím si, že sme nehrali úplne zle, ale bol to taký remizový zápas a proste celé to bude o srdci, tá záchrana. Ešte ja sa spýtam, ten moment preto v 11, pred rozhodol toto zápas, ako si to ty videl? Tak ja som bol blízko a úprimne brankár tam bol skôr, vykopol loptu a neviem, no ja si myslím, že penálta nebol. Možno ešte tak si spýtam, ako to ty vnímaš, že keď sa tak vo všeobecnosti pozrieš, dá sa povedať, že po každom jednom ligovom kole sa riešia verdikty, proste jedenástky a tak ďalej, ako sa ty na to ako hráč, ktorý je zainteresovaný priamo v tých zápasoch, proste v tom futbale dívaš, ako to vnímaš celé? Tak neviem, no proste je tam veľa takých súbojov sporných a možno na to je ten VAR, že proste by to pomohlo a zatiaľ to nemáme v každom zápase a no uvidíme, možno v tých ďalších sezóne už to bude v každom zápase a možno to pomôže.